Opakujeme to zápas s Kohom, áno. Ale ja si myslím, že my sme dneska v psychickom rozpoložení lepšom ako Rusi. Aspoň ja to tak zračo cítim a ja takisto som kľudný pred zápasom a myslím si, že a verím mu, že my to dokážeme. Oni sú v ťažšej situácii, pretože oni tomu ani vo sne neveria, že nepôjdu. Čiže ja verím tomu, že my tam môžeme ísť. Marek je mimo hry, zajtra do zápasu nepôjde ani na súpisku, to je jedna otázka, druhá otázka je zostavu v hlave mám, ale samozrejme dneska ju nepoviem. A prvá bola nálada je výborná. A proste ja som nepotreboval čistiť nikomu žalúdky, hráči sú natoľko inteligentní a rozumiem, že vedia, že ten druhý polčas bol zlý, ale ten prvý bol výborný, len chce to gól a tá psychika sa musí raz zlomiť, aj tento štadión musí raz nám dopriať výhru